stačilo. Prestaň. Nemôžem hovoriť, zavolám vám neskôr. Prestaň robiť Čaňovi zle. No, pozri sa na ňo. Čani, čo je? Už je z teba celý straumatizovaný, vidíš to? No čo ti je, Šaňko? Čo ti je? Prečo si nebol na obede? Veď tu potom odpadávaš od hladu. A ja som musel zjesť aj ten tvoj šošovicový prívarok, lebo už bol objednaný. Nebol som na obede, pretože iba cez obed môžem pracovať na mojom prípade. Bez toho, aby si mi robil zle, alebo ma vyrušoval. Aký tvoj prípad? Aký tvoj prípad, keď šéf ti jasne povedal, že sa máš na to vykašľať? Takže ty nemáš žiadny prípad. A daj to sem. Tak? Kde je prípad? Kde je? No, a môžeš si vyšetrovať. Už nemusím. Dostal som ťa, Karol. Toto boli iba kópie. Originály aj s dlhým listom o prípade, aj o tom, čo mi tu robíš na stanici, som podal na útvar vyšetrovania obzvlášť závažných trestných činov. Čo? A týmto perom po mojom pradedkovi z Izraela, Icikovi, ho vlastnoručne podpísal. To vážne, Šani? Ty hajzel! Kým ja som sa bol najesť, toto si urobil záchrne cez ten čas, kým ja som sa bol najesť! A dostal som ťa, Karol, a už mi nič nemôžeš. Šaňo! Ak kvôli tebe nebudem môcť ísť do Turecka, tak ťa zabijem! Nechaj, ja ho najskôr rozlámem. Ty, bolo to teba hnusné, podlé a zákerné a pozdravujem tvojho pradedka. Na! Čudný. Aj to bola iba kópia.